Galéria Starý avión v Bratislave v týchto dňoch hostí autorskú výstavu obrazov talentovaného umelca Michala Tejgiho. Jeho tvorba je dokonca aj súčasťou zbierok významných osobností. Predajná výstava pod názvom Bratislava inak bude k dispozícii pre návštevníkov do 30. októbra. Mladý autor Michal Tejgi, ktorý vyrastal a tvorí v Bratislave, otvoril svoju ďalšiu výstavu. Vo svojej umeleckej tvorbe sa zameriava na autentické zobrazenie mesta, ktoré je preňho nevyčerpateľnou inšpiráciou. Ja považujem túto výstavu ako oslavu toho, tým, že som študoval v zahraničí, nie až tak ďaleko, ale v Brne v Čechách, a ako oslavu toho, že som sa vrátil po nejakých približne 7 rokoch naspäť a chcel som ukázať, že moja tvorba nie je len cestovateľská ako moje predošlé výstavy, ale že som ju chcel venovať Bratislave a tak vznikol nápad vystaviť buď nejaké už pôvodné malby, ale viac sa zamerať na také neveľmi populárne pohľady Bratislavy. Vidno, že teda tú Bratislavu má v srdci, hoci neviem, či pochádza z Bratislavy, ale skutočne veľmi, myslím si, že dobre zachytil aj niektoré tie zákutia, ktoré sú mne blízke srdcu. Výstava ponúka divákom rôznorodé pohľady na Bratislavu, a to aj vďaka technike, ktorú autor vo svojej tvorbe používa. Jeho diela sú maľované akrylom a suchým pastelom. Autor rovnako zachytáva mesto v celej jeho kráse s dominantami, historickými budovami aj modernými stavbami. Možno, že ten iný pohľad vznikol aj tým, že som študoval v zahraničí, stále som sa sem rád vracal a stále som sa inšpiroval nejakým iným pohľadom, nevnímal som tú Bratislavu stále v rovnakom svetle tým, že som odchádzal, prichádzal, takže áno, presne tak vznikol ten nápad Bratislava inak a snažil som sa vykresliť Bratislavu naozaj mojimi očami, ako ju ja vnímam, či je pekné počasie, či je škaredé počasie, či mám ja dobrý alebo zlý deň. A veľmi sa mi páči jeho štýl, jeho technika, je to také, že dokážete to hneď rozoznať, keď sa na to pozriete, že to teda maloval on. Jeden z obrazov, ktorý sa na výstave nachádza na prvý pohľad, upúta pozornosť návštevníkov najmä svojou veľkosťou. Ide o panorámu, ktorá odzrkadľuje celý pohľad na Bratislavu. Veľa noci to trvalo a taktiež špecificky nemám tak veľký ateliér, ako je tento obraz. A môžete vidieť, že vlastne ten obraz je tak špecificky trošku nainštalovaný, pretože stále keď som ho maloval, tak jednu stranu som musel mať ohnutú, aby som vedel vlastne namalovať celú komplexnú panorámu Bratislavy, ktorú som si vybral. Je to určite veľmi osviežujúca tvorba. Poviem na rovinu, že nie je veľa obrazov, na ktoré sa človek rád pozrie aj dvakrát, takže toto je určite ten prípad. Ak sa chcete pozrieť na Bratislavu inak, čiže očami autora, tak môžete navštíviť výstavu, ktorá bude v galérii Starý avión, otvorená do 30. októbra v čase jej otváracích hodín. Chcel by som odkázať, že Bratislava nie je len staré mesto, a aj keď je tu mnoho obrazov zo starého mesta, ale aby sa zahľadeli na tú komplexnosť na základe celej tejto panorámy a následne pomocou tých menších verzií objavili jednotlivé detaily, ktoré ja vnímam. Pre TVR Valéria Konevých.